Úlohou Martinského útvaru pluku útočnej vozby bolo stavať tankové a protitankové jednotky pre všetky poľné formácie slovenských ozbrojených síl. Výnimkou nemala byť ani tzv. Východoslovenská armáda. Plány, na ktorej stavbu boli schválené začiatkom roka 1944 a 12. júna 1944 bolo rozhodnuté o stavbe poľnej jednotky pluku útočnej vozby. Veliteľ útvaru major Dobrodka navrhol štruktúru jednotky, ktorá sa skladala z veliteľstva, štábnej roty zdravotnej správy, hospodárskej správy, technickej správy a dielenskej čaty. Bojovú časť tvorili dva prápory tankový a protitankový. Tankový prápor tvorili 3 roty. Prvé 2 boli bojové a tretia prieskumná. Šlo o pôvodnú 8. rotu prieskumných bojových vozidiel, ktorá sa už nachádzala na východnom Slovensku. Tomu zodpovedala aj výzbroj. Prvé 2 roty boli vyzbrojené tankami LT vzor 38 a tretia nemeckými Panzerkampfwagen 2. Veliteľom tankového práporu sa stal stotník útočnej vozby Ján Jarembák. Veliteľom protitankového práporu bol menovaný stotník útočnej vozby František Adam. Protitankový prápor sa skladal z 2 rôt KPUV na pásoch vyzbrojených stíhačmi tankov Marder 3. Pluk útočnej vozby postavil aj 2 roty ťahaných kanónov KPUV vzor 37, pak 38 a pak 40 určených na podporu oboch peších divízií. V priebehu mája a júna absolvovali vozidlá jednotky na lešti bojové ostré streľby a 4. augusta sa sformovaná poľná jednotka presunula na východné Slovensko. Svoj štáb major Dobrodka umiestnil do budovy školy vo Vranove nad Topľou. Vo Vranove sa usídlila aj štábna rota a v nedalekom Čemernom zase veliteľstvá oboch podriadených práporov spoločne s technikou. Tá bola odtiaľ redislokovaná do svojich postavení. Prvé 2 čaty 1. tankovej roty boli pridelené k protipartizánskym oddielom v Prešove a Hanušovciach. Druhá čata sa od Hanušoviec v priebehu augusta presunula do Humenného. Zbytok 1. roty s výnimkou 1 tanku zostal v Čemernom. Druhá tanková rota bola najskôr dislokovaná do obce Štiavnik, odkiaľ bola koncom augusta odvelená do Popradu kvôli účasti na protipartizánskych akciách. Tretia rota s 13 tankami Panzerkampfwagen 2 sa po príchode ďalších jednotiek poľnej jednotky presunula od Michaloviec do Stropkova. Jednotky protitankového práporu, to jest práporu kanónov proti útočnej vozbe na pásoch, boli rozmiestnené nasledovne. 4. rota zabezpečovala podporu 1. pešej divízii a nachádzala sa vo Vyšnom Komárniku. 5. rota bola umiestnená do obce Ladomírová, odkiaľ mala zasahovať podľa potrebu buď smerom na Duklu alebo Lubkov. Obidve roty boli vyzbrojené 7 stíhačmi tankov Marder 3. Pozície rôt KPUV vyzbrojených ťahanými kanónmi boli nasledovné. Rota 2 mala postavenia už na poľskom území v obci Barvinek a mala podporovať 1. pešiu divíziu. Rota 3 mala podporovať 2. pešiu divíziu a nachádzala sa v Medzilaborciach. V takýchto postaveniach zastihol poľnú jednotku pluku útočnej vozby 29. august a vypuknutie Slovenského národného povstania. V ranných hodinách 29. augusta začali nemecké jednotky obsadzovať územie Slovenska. V Hornom Hričove sa objavili prvé nemecké transporty. Veliteľ východoslovenskej armády generál Malár odletel do Bratislavy a v jednotkách poľnej armády na východnom Slovensku sa radili, čo robiť. Do Čemerného sa z dovolenky vrátili stotníci Jarembák a Ďuriš Rubanský a priniesli zvesti o revolučných náladách v Turci. Velenie poľnej jednotky sa snažilo urobiť si obrázok o situácii. Správy neboli dobré. V dopoludnejších hodinách 31. augusta začali Nemci odzbrojovať východoslovenskú armádu. Z jednotiek patriacich pod poľnú jednotku pluku útočnej vozby padli do nemeckého zajatia ako prví protitankoví delostrelci v obci Barvinek. Do zajatia padla aj 3. tanková rota. Jej veliteľ nadporučík Gaš stihol veliteľstvo v Čemernom informovať o odzbrojení jednotky. V Čemernom sa radili, čo robiť. Napokon padlo rozhodnutie o presune k partizánom zväzku Čapajev v Slánskych vrchoch. Veliteľ štábnej prápornej roty stotník Martin Ďuriš Rubanský vyslaný k partizánom sa vrátil aj s partizánskou zbrojou. V neskorých popoludnejších hodinách sa rozsiahla kolóna 15 obrnencov a 3 desiatok nákladných automobilov presunula z Čemerného cez Zámutov do Zlatej Bane ležiacej na západnej strane Slánskych vrchov.